No a to sú reťaze číslo 2. Radka, ako? Taxík mi odišiel. Neboj sa, len to neprivolávaj. Nazdar. Nazdar, nazdar. To je z mála slovenský. Vojaci, čo ide smerom hore? Hej, jo. Nie, chceš to dugo v čom, ne? Nie, nebo nikoho patrí, čiže to bude. Kde tu vyšiel? Chceš vrtulník tu niekde zosadil. Tu záchranárov. Čiže niekomu sa tu niečo stalo. Ale hádam nič vážne. Nech sa páči. Ďakujem. OK. Takže, tak toto tu vyzerá. Nádher. Rysy zo severu skutočne sú trošku iný level. No, človek vystúpa zhruba kilometer na vzdialenosti, možno kilometer, možno menej. A tam vidím za horizontom sú šuhají, niekoho ošetrujú. No ale tie výhľady, to je tu úplne luxus. By som si dovedol tvrdiť, že toto je jedna z najkrajších tatranských túr. Dokonale. A žabí koník. Asi je to žabí koník. Tam by som nešiel. Ani ja. Ale vyzerá to dobre. Ja, že to charakterizované medzi horolezcami ako choďák. I keď je to hodnotené ako 3, ale choďák. Nejaký blbec tam bol dokonca na bicykli. By si verila? To jeden blbec bol tam pred 2 mesiacmi, teraz to vidím. Čiže na bicykli? Nie, pešo. Snehu. Na tomto sedle tu? Tam presne to sedlo pred nami. Travnaté sedlo, není dobré nie, sedlo. Nie, bol tam sneh. Aha, no dobre. Ešte lepšie, nie? Ešte lepšie. No a... Zdá sa, no, že taká polovica výškových metrov bola čistý choďák. A mám pocit, že tá druhá polovica sú čisté reťaze. I keď netreba ich používať až tak moc. Áno, ale tu už treba to trošku inú výbavu. Tu som videl pred asi mesiacom také video, kde niekto tam padal a nejaký človek ho natočil, len už bohužiaľ bezvládne telo. OK. Dobre. Takže stále je to tu úplne dokonalé. Krása. Že áno. No a tu už ošetrujú chlapci niekoho. Zdá sa, že noha. Dobre, tu to vypnem. Pacient ošetrený a vrtuľník ho ide vystrihnúť.
je to tu celkom frekventované, že? Je to nejaký Kryvaň. Národný výstup. Aha. Áno, áno. No ja, našťastie človek není závislý od reťazí. Asi už nie sme ďaleko. Wow. No. Už by som to tipoval, že tak do pol hodinky by sme mohli byť hore. Však? Dýcham. A ty sa aj usmievaš, si potajme niečo dala jesť? Tak dýcham. Aha. Ale áno, okay. Kým bol zasah vrtuľníka? Ja som jedla. Ty si jedla, že? Ano. Tam človek... Ako bolela, bolela ho noha a ty ale úplne ti... bez srdca. Veď keď som vedela, že žije a vlastne len teraz 2 týždne nebude chodiť. Tak si sa najedla. Som sa najedla. Na veru, tam už niekde by som to odhadoval takých 300 vzdialenostných metrov a dozvieme sa, že koľko ešte ku koncu vzdialenostných metrov. Bude zákruta, ja nechcem zákruty pre Boha. Možno, že to, ako hovorím blbosti, ja som tu nikdy nebol. Tak... Možno dávam falošné nádeje. Ale stojí to za to, sakra, nemohol som lepšie vybrať, však? Teraz už priznávam, že dobre to je. Dobre to je. Akurát tie kone boli. To je taká konina, že až. Kone boli konina. Ale aj pešo tam je konina. Áno, áno. A je to tu zle vymyslené proste. Ale tiež, keby sa zranila tam dole, tak vrtulník ťa nezavezie sem. Kôň ma zavezie, sakra. Ale pomaly. Veď to by som trpela bolestiami dlho. Aha. Tento za chvíľu dostane infusku. No, a normálne, ja neviem odtiaľ to identifikovať, tie kopce. To ani nebol, niekde bude volia väža, by som typoval, nie? Sakra, ja som normálne stratený. Volia väža a potom niekde bude vysoká. Nebude tam to vysoká náhodou? Neviem, že by kon, počkaj, akým som. Ako možno, že trpem úplne debiliny, ja som totálne dezorientovaný tu. Ale... Napriek tomu si to vychutnávam. To je dokonalé. Je to pekné. A ináč neviem, či ten pád sa neudial tadeto, týmto žlabom. Ale nepadal tak dlho podľa mňa. Počkaj, nie, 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 ten, čo som videl na sociálnych médiách, áno, taká po snehu išli. Pani išla po snehu, padala už ako, že vraj to mala za sebou. Ale no. Čo tu robila v tom žľabe? Mohla sa, no normálne, toto ako úplne v pohode, môže sa šmiknúť a ísť. Cesta k nešťastiu je veľmi jednoduchá. Častokrát si povieš, toto, tak toto sa ako mohlo stať. No, ako nič. Ako nič. No, takže nehodnotíme. Nie, veď ja. Lebo príde karmička, neboj. Áno. Ja som sa už prezula, ja už som. To je celkom trapné, ale dobre. Ale však tam si boli hrozné. No dobre, takže tu sú zase reťaze a... už teraz to asi na chvíľku vypnem a uvidíme, čo bude vyššie. Vyššie bude vietor. Normálne vidím, že tam bude vietor. OK, takže ideme. No ale toto už by mohlo vyzerať ako veľké finále. Možno posledných 100 diaľkových metrov. Zakrutá. A možno nie, ja neviem. Ahoj. Je toto zakrutá alebo veľké finále? Preto. OK, čiže ešte to nie je cieľová rovinka. Dobre, necháme sa prekvapiť. Ale musím sa priznať, že tá druhá časť cesty je zaujímavejšia. Odkedy je to také strmšie s tými reťazami. Ale vznikajú tu aj zápchy. A tieto, ako som spomínal, sa našťastie dajú obísť aj mimo reťazí. Takže fajn. A musím povedať, že je to dokonalý výlet. A tam vidíme človeka, čiže ešte to ide doprava.
Niekam tam. Zakrutá. Trváš na zakrute? Ako? Trváš na svojej zakrute? Áno, ale nie je dlhá. Nie je dlhá. Dobre. 5 minút, 10 minút. Oh, wow. Ale je to blízko. Už sa aj dvíha vietor, ktorý je vidno, že je. Tak možno, že neviem, či nepočkáme tých našich niekde závetrí ináč. Nájdi. Nájdem závetrie, ale ešte si teda pred závetrím toto tu vychutnajme. Ježišmária, to je krása. To je dokonalé. Ja. Aj Kriváň. Aj naše Tatry. No jo. OK. Ideme na to. Takže sme asi tak 50 metrov od vrchola. A ostatní sa nám niekde stratili, normálne sme ich čakali asi 20 minút a niet ich. A bola nám zima, čiže toto je vrchol, ale iné som chcel. Nie je náhoda, no, že to tu natáčam, toto bol taký wow moment, že človek ide a nemal by ísť veľmi rýchlo, lebo toto je úplne dokonalé, sakra. Tu máme gánoček. Nádhera a jeho 300 metrová stena. Tá polica ináč býva často, keď horolezci ustupujú, tak sa zvyknú tam stávať nešťastia. No a tu je cieľová rovinka. Radka... Toto sa mi nepáči. Dobre. To bude dobre, neboj sa. No tak poď pekne. Pozrieme si všetci, že jak sa to ide. Poď Maja. Jak spadnem? Nespadneš, nespadneš. Poď. Ale sa to tak nepáči. Idem po štyroch, dobre? Dobre, no tak počkaj, no. Tu je reťaz. OK. No. Tam potom hrebení by to bolo trošku intenzívne. Ale... Tu je to také, v podstate v pohode. No a tento žľab musí byť cez zimu celkom fakt, že intenzívny. Ja počekám. Tak, to mi to určite zrazí. OK. Posledné reťaze. A ideme na to. Ale zaujímalo by ma, kde sú tí naši nešťastníci, lebo fakt sme ich tam veľmi dlho čakali. No ale pozrite na to. My sa môžeme kochať. My sa môžeme kochať a aj sa kocháme. Pozri. Čo to je, aká ťažká dolina? Ani neviem. Krása. S tým nemudrujme. A ja rád mudrujem. No ale ja už idem tak trošku dopredu. Nech to video není úplne... Ťažká dolina, zmrzlé pleso. OK. Ťažká dolina, zmrzlé pleso. Nech to video má dynamiku, tak trošku sa rozhýbe. No. No a tu vidíme hadíka. Ľudia. Tu je jeden ľud. Tu je druhý ľud. Takže už čoskoro. No a toto je vrchol. Toto je vrchol. Tak si vychutnáme príchod na vrchol. Takže od miesta, kde sme sedeli, to bolo skutočne 5 minút. Ja, ale chyba jest.
tak bude skrytka, to je. Najzupalky. Vysoká, ťažký štít. Krása. Nádhera. Ani tu není až tak veľa ľudí. No poď. A je tu úsmev. A tentokrát zaslúžený. Dobre, je to krásne. Je to dokonalé. No a toto má byť to o meter vyššie? Áno, poďme. No dobre, tak poďme.